Ahojte priatelia, Ahojte, moje meno je Martin ja som Sima. a vítame vás pri tomto našom videu, kde budeme sa snažiť porovnať a približiť vám tieto mixery. Čím začneme, Maťo? Lebo vidím, že sú všetky také malé, kompaktné. Ja by som ešte na začiatku povedal, že sú to prenosné mixery. Prenosné. Čiže určené na prenášanie a využívanie z bodu A do bodu B. Ja neviem, vyber stranu, z ktorej by sme začali a na začiatok by sme si také prvé pocity. Tieto všetky mixery sú vlastne vybraté zo svojich krabíc. Poctivo sme ich vybalovali. Jasné, a všade máme aj nabíjací kábel a v podstate aj vidno, že čo vlastne tá krabica o to balenie obsahuje. Ja neviem, z jednej strany ho zoberme. Začneme s touto, takže ty povedz. Tak máme tu mixer značky Blendigo. Nebudeme teraz zdržiavať. Má to nejaký uchyt, ktorý sa nedá dať dole. Zapínanie, nabíjanie cez kábel USB-C a môj pocit, poviem najskôr, keď si všetky prezriem a pozriem, že otvorím, zatvorím, je prázdny, ako vidia ľudia. Takže nepredáva sa už s niečím predmixovaným. Asi nie. Zober ty do ruky a... Ideme vyskúšať prvý parameter, čo pre mňa je asi dôležitý, lebo váha, lebo to je prenosné, presne, že koľko vážia tieto mixery. Mám tu aj váhu, ja som prišla pripravená. Dáme teda sem a budeme to vážiť v gramoch. Takže tento prvý mixer má 658. Ja si myslím, že na každom balení napísať, koľko vážia, ale tak nevadí. Myslíš? Neviem, ale je to také náš pocit. Dobre. Tento mixerík, vidím, že aj stupnicu majú niektoré. Aha, počkaj. Tak, dobre. Ja základ, že otvorím ten mixer, som vedel, ak sa to používa, vieš, takže No, treba, že či to je intuitívne. Takže tu mám druhý. Takže mixer značky Nutribullet. Nutribullet. Ide na paškál. A zase... 715. To som inak aj cítila, že... Je také, no. Je a s C-čkovým nabíjaním. Tu máme, zober ty do ruky, ja im poviem, že už som našiel nejaké viečko, síce zatiaľ neviem na čo. Je to mixer značky. Ja tu máš, že Smoothie Jet. Smoothie Jet. Je to ono? Môže byť, áno. Raketa. A tiež nabíjanie USB-C. Počkaj, ja by som dal dole toto. Neviem, čo to je. Ja som si zapamätala to číslo zatiaľ, keby náhodou chcel niekto vážiť. Že by nikto nepovedal, že mu chceme ukrivdiť, že možno, ale zase je to na prenos pre niekoho dobré. A teraz to tu odlomím a bude pokoj. Podľa mňa... Vydrž, už. Mám? Ešte raz. Koľko to váži vlastne toto? No, váži to presne 20 gramov, lebo teraz je to 617. 617. Bolo to 637. Takže teraz tu máme druhý, dám to takto bez krabičky. Dobre, čakajme na túto oravu, ty zober. Stará známa orava. No. Otvorím to za teba teraz, že či to áno, že správne. Klasicky, šrobujeme. No ale nabíjame cez micro USB. Okay, takže tento už nabíjací port už málo ľudí používa. Alebo bude ešte menej používať? 508. 508, daj, ja tu ukáž. No dobre. 508. Schvaľuješ, že? Tak čo? Schvaľuješ výsledky hlasovania. Dobre. A máme tu posledný. Posledný, ten tu piatý. Môžeš zhodnotiť káblik. No, C-čko. Super. Otvárame, klasika, horné viečko. Veľmi intuitívne. Ako to volá? Čo to je za... Fitstream. Takže mixer značky Fitstream. 493. Počkaj, to je najmenej. Najmenej. Výborne. Takže tento si beriem do kabelky. Počkaj, asi ešte chvíľu. No výborne, ja si ho tiež otvorím, hej? No dobré. Ľahko. Takže tento máme víťaza? Tento máme váhového víťaza. Váhový víťaz. Váhová kategória prenosné mixery.